Myslím si, že ten tzv. pokus o izoláciu Ruska je čosi, čo v konečnom dôsledku Rusku môže iba pomôcť. Lepšie si uvedomiť, že tí, o ktorých obyčajne diplomaticky aj e, ruskí diplomati často hovorili ako o tzv. zaoceánskych partneroch, našich európskych partneroch, našich euroatlantických partneroch, nie sú nejakí partnery, ale sú to násilníci, ktorí sa správajú ako nevychovaný chlapec na mestskom dvore, ktorý má pocit, že je silnejší ako všetci ostatní, preto môže každého byť na dvore, každého môže kradnúť desiatu, každého môže ponižovať, hoci koho môže opľuť a nikdy sa mu nič nemôže stať. To, čo sa udialo v týchto mesiacoch, február, marec, v marci najmä osobitne, to je zlom zvrat. Po 20 rokoch, keď celý svet sa pozeral ako vyčíňa na dvorčeku svetovom, jeden nevychovaný mladenec, z Washingtonu sa našiel, kto si to postavil tomuto nevychovancovi do cesty, ten, kto si je Rusko, a ukázalo, že existujú aj, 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 aj iné hodnoty, aj, iné, aj iné, iné prístupy, iné postupy a nemusí to fungovať vo svete tak, že čo povie jeden nevychovanec, tak podľa toho budú tancovať všetci. Amerika je z tejto situácie veľmi nervózna, je to pre ňu úplne novom, že už sa nepočúvali jej príkazy, takým predkolom bola Sýria, keď Rusko zastavilo, Rusko sa zachovalo ako jeden veľký mirotvorca, keď zabranil bombardovaniu Sýrie. Nové Rusko. Ja by som rozhodne nesúhlasil s tým, že nesnažíme sa hodnotiť, čo je dobré a čo je zlé, lebo potom bude všetko relatívne a myslím, že je nutné uvažovať, čo je dobré a čo je zlé. Nemôže byť uvažovanie o politike bez mravných kategórií, Myslím si, že v istom zmysle to, čo sa vlastne deje, pomáha lepšie nielen ruským politikom, ale aj ruským občanom uvedomiť si, s kým majú dočinenia, že vo svete už dávno neexistuje, reálne neexistuje uplatňovanie postupov podľa medzinárodného práva, ale podľa práva síly. A jediný jazyk, ktorému týto, tento nevychovaný mládenie z Washingtonu rozumie, je ukázať, že aj iný má tiež nejakú svoju silu, nejakú dôstojnosť a nejakú svoju hrdosť. Akýkoľvek iný postup by vlastne bol nabádaním Ruska k tomu, Rusko vzdaj sa a prijať sa k tým iným malým chlapcom, ktorí už 20 rokov a aj o mnoho dlhšie ten nevychovanec z Washingtonu bije. Ak by takýto postup nastal, to by znamenalo, že by sme sa museli zmieriť s diktatúrou jedného washingtonského ústredného výboru nad celým svetom, pričom treba vedieť a chápať, že aj pani pá, ako Obama zďaleka nie sú rozhodujúci v celom tom procese, sú to iba hovorcovia tzv. skupinky, ktorá má záujem riadiť a ovplyvňovať celý svet. Rusko a tie pokusy o jeho izoláciu, teda pokusy o izoláciu Ruska môžu naopak priviesť Rusku k snahám postaviť sa ešte silnejšie na vlastné nohy, aj pokiaľ ide o menové otázky, aby Rusko nebolo závislé od tých papieríkov, ktoré sa volajú o doláre, ktoré si tlačia na tlačiarničke, koľko, koľko sa im zachce v Amerike aby možno aj opustilo niektoré pre ne nevýhodné medzinárodné spolky a združenia. Je to výzva aj pre rusko-politickú elitu, aby sa snažila uvažovať vlastnícky, pretože platí zásada, ktorú raz povedal jeden západný politik, ak vaša elita nemá svoje peniaze vo vašich, ale v našich bankách, už to nie je vaša, ale naša elita. To bol problém s Janukovičom a s inými. To je často aj odkrytie záhady, prečo prezident Janukovič nekonal ako mal konať, prečo zanedbal svoje povinnosti prezidenta zabezpečiť poriadok, potlačiť puč. Ak nemá niekto peniaze v domácich bankách, ale v cudzích a sa bojí, že mu ich zmrazia, tie už tie v živote ich neuvidí, potom nekoná svoje povinnosti a môže spôsobiť veľkú katastrofu pre národ a pre štát. Tato, tento pokus o izoláciu Ruska však môže mať veľký význam pre Rusko, pozitívny nielen v oblasti politickej, ekonomickej, ale aj v oblasti duchovnej. Treba povedať, že v dnešnom svete e, Rusko pre mnoho ľudí aj v západnej Európe a v samotných USA v západnom svete predstavuje určitú nádej a alternatívu voči tomu, čo by som nazval diktatúra úchylnosti. Vieme o, vieme o tom, čo západné štáty vnúcujú všetkým európskym štátom a uh, to znamená zákony homosexuálne, ktoré kresťanská tradícia absolútne odmieta, ich jasne označuje za smrteľný vážny hriech. Pre tento hriech skončilo mesto Sodoma a Gomorra ako skončilo. A treba povedať, že pre, dôvod, prečo veľká časť Ukrajincov so odmietla tzv. asociáciu s Európskou úniou, nie je iba ekonomicky, politicky a to, že by to znamenalo odpojenie od Ruska a kolaps ekonomiky, ale aj dôvod duchovný, a oni Európsku úniu, ktorá má skrátku v Rusku ES, nazývajú nie, nazývajú Euro alebo Euro Sodom. Na, teda súčasťu, asociačnej, súčasťou alebo podmienkou asociačnej zmluvy s Ukrajinou bolo to, že do niekoľkých rokov zavedú všetky prohomosexuálne sodomské zákony do ukrajinského zákonodárstva, čo ukrajinskí kresťania odmietajú a treba povedať, že Rusko po tom, čo zaviedlo vlastne zákaz propagácie homosexuality, aspoň zatiaľ medzi mládežou, sa stalo nádejou pre mnohých zdravouvažujúcich ľudí na celom svete, tradične kresťansky uvažujúcich. Po tom, čo vo Francúzsku presadili tento otrasný zákon o tzv. sobášo homosexuálov, obrovský dál francúzov na demonstrácii protestnej v Paríži prišiel pred veľvyslanectvo Ruska a skandoval Rusko zachráni nás.